Na zdravie. Na zdravie, na novú sezónu. Musíme si trošku... Presne tak, áno. Výborná, čistá, hroznová šťava v takýchto nádherných pohárikoch, takže my hneď v úvode, okrem toho, že srdečne pozdravujeme vás, pretože sme sa na vás po letnej pauze veľmi tešili, pozdravujeme aj Vierku a Ľuboša Zánovcov, od ktorých máme tieto krásne poháre. Áno, stretávame sa poprvýkrát po letnej sezóne, my sme sa s Karinkou na vás veľmi, veľmi tešili a tešíme sa, že sa opäť vidíme, ale Jenku sme tu mali, ale uletela práve teraz, ale čakala na vás, ale povedzme teraz, čo čaká na vás v dnešnom vysielaní. Dnes budeme v našej kuchyni ochutnávať takúto vynikajúcu hroznovú šťavu a takisto budeme používať bobule hrozna aj do prípravy jedál. No a porozprávame sa aj o ochorení, ktoré sa u nás už nevyskytuje, ale to neznamená, že nemusí sa vyskytnúť epidémia, tá je naozaj stále hroziaca. Dnes sa teda porozprávame a pozrime sa na zúbky osýpka. Dnes u nás privítame taktiež aj pani psychologičkou, s ktorou sa porozprávame a prezradí nám, aké dôvody môžu byť na to, aby sa rozpadol vzťah po tom, ako sme sa vrátili z dovolenky s partnerom. No a dúfam, že nás sledujú aj maminky, ktoré majú milé batoľatá, ktoré sa začínajú stavať na svoje trošku sa trasúce nôžky, pretože tie prvé krôčky sú veľmi neisté. My vám poradíme, maminy, aké tie chodúľky, chodítka a iné pomôcky pri prvých krokoch vášho dieťaťa existujú a ktoré by ste mohli doma zúžitkovať. Takisto si dnes predstavíme biolampu, povieme si, čo je to biolampa a ako ju používať. Áno, a budeme ešte aj čo robiť. A čo budeme robiť, Karinka? Už budeme len rozprávať, variť. Ale ja viem, čo budeme ešte. Budeme si hľadať podnájom. Vidíš, pretože sa začal aj pre študentov školský rok a mnohí teda dochádzajú aj za prácou, aj za štúdiom do Bratislavy, takže porozprávame si samozrejme aj o tom, na čo nezabudnúť, ak uzatvárate zmluvu ako prenajímateľ, ale aj ako nájomník. Áno, no a dôležité, čo je spomenúť, je tento zelený trávnik. Áno, my sme tu tak na zelenej paseke, lehce pohozené. Lehce pohozené a práve dnes získate, jeden z vás získa tento príjemný koberček, zelený trávnik, umelý trávnik, ale to až na záver relácie. A podmienkou je zodpovedať otázku, Karinka, akú? No, otázka je veľmi jednoduchá. Ako dlho používame názov Dámsky klub? Koľko sa teda stretávate presne s týmto názvom? Lebo iste si pamätáte, že kedysi sme sa volali Dámsky magazín. Takže ako dlho používame názov Dámsky klub? A ja len poviem, že tento umelý trávnik je absolútny hit, novinka. A teraz sa s neho skúsim tak distingovane postaviť, prosím ťa, lebo ja, vieš, nie som vyzbrojená šatkami. Áno, tak som Do kuchyne.